Ale zahrala by som si. Som dlho nemala taký pocit. Ale 5 minút by som zvládla, alebo 4. Prvú vec, čo by som asi povedala, by bolo, že som vlastne bývalá profesionálna futbalistka, lebo to si myslím, že ma furt nejak definuje. Potom promotérka alebo propagátorka ženského futbalu v Čechách na Slovensku. A v posledné 3 mesiace aj mama. Keď som sa akože mala nejak znútra opísať, tak asi možno nejaká ja neviem, empatická osoba, ktorá sa snaží byť občas vtipná, nie vždy to vyjde a trošku chaotická. Narodila som sa v Bratislave, ale väčšinu života môjho detského som prežila v Marianke. To je taká dedinka pri Bratislave a tam som vlastne aj začala s futbalom. Celá moja rodina, vlastne aj širšia, nielen najbližšia, sa venuje umeniu a asi tam není žiadny akože športovec, profesionálny určite, alebo športovkyňa. A môj tatino teda bol stavebný architekt a miloval futbal. A bol aj trénerom. Takže akože tam je tá cesta, jak som sa aj dostala k futbalu. Vždycky v nedeľu po kostole v Marianke sme sa zišli 25 ľudí na ihrisku a hrali sme tam proste na malé bránky aj s farárom. A ja som tam bola jediné dievča. A všetci, že ty tak vieš, tak to ma tak akože nabudilo, že vlastne som medzi tými chlapmi a chlapcami sa vedela presadiť. A potom vlastne som začala hrať, keď som mala 11 rokov v Slovane Bratislava a tam som zistila, že okej, že vlastne, že asi mi to trošku ide aj medzi tými babami a to som mala 15 rokov v U19 v reprezentácii do U19 a akože obliec si ten dres, tak to akože človek nezabudne. Ani ten prvý zápas. To je totálna hrdosť. To proste človek chce dosiahnuť a potom samozrejme, keď je v tej mládežníckej reprezentácii, tak chce ísť do A reprezentácie a to akože keď spievam tú hymnu, respektíve spievala som na tom ihrisku, tak to som mala vždy zimomriavky. To je akože veľmi zaujímavá vec, lebo v reprezentácii, v A reprezentácii, my sme boli taká staršia skupinka dievčat, ktoré sme si uvedomovali, to už bolo možno tak 10 rokov dozadu, kde už vtedy sme vedeli, že aké podmienky majú Angličanky, aké podmienky majú Nemky. Niektoré dievčatá z reprezentácie už hrávali v Rakúsku, takže sme vedeli a sme to začali porovnávať. Zistili sme teda, že čo sa týka reprezentácie teraz, na reprezentačnej úrovni, tak tí chlapi dostávali oveľa viac ako my. Tak sme začali riešiť s technickým riaditeľom zo zväzu, sme to riešili a samozrejme sme museli cez trenéra nejak sa k tomu dostať. Takže akože sme sa o to zaujímali a vydobili sme si rovnaké podmienky bez odmien, čo tie odmeny robia najväčšiu časť, takže sme akože ďalej a stále sa to posúva, čo teraz viem, tak v reprezentácii už majú aj odmeny za zápas a akože približuje sa to k tým chlapom. To už je teraz úplne, akože na inej úrovni aj v Čechách, čo sa týka akože financií. Ježiš, obrovskú. Hrozne sa teším. Hrozne. Proste to, jak sa plnia štadióny, to, aké kontrakty majú hráčky, ale to nie je o tom. To je o tom, že aké majú podmienky, akú majú vizibilitu, akú majú medializáciu a to všetko so všetkým súvisí, že proste to je marketingový produkt. To proste má tú silu, ten ženský futbal a je to proste vidieť vo svete a je super, že sa dejú veci a jak to vnímam, no úplne, ja to žerem, ja to úplne milujem a preto vlastne ja chcem, aby ten ženský futbal aj na Slovensku proste bol viac viditeľný, bol samozrejme viac kvalitnejší a bolo za tým viacej podpory. Keď som išla okolo Edenu, hej, aj keď som Spartanka teda, a tam zrazu vidím, že Svítková je tam so Šrancom a ja normálne zimomriavky, krík, plač, že konečne. Takže akože toto sú podľa mňa veci, čo dávajú vizibilitu tomu ženskému futbalu a to je potreba. Včera zrovna som pozerala ten dokumentárnu sériu Bohyne slávy. To je podľa mňa akože to je potreba. To sú tam také krásne príbehy. Je to ukázané aj z iného hľadiska, že je tam ukázané, že jak hrajú futbal, aký majú osobný život. Takže toto. Ešte jak Sparta postúpila do semifinále vlastne Európskej ligy. Tak to je akože, to je tiež top. To som hrozne rada.
No keď tu teraz tak na to pozerám, tak som akože rada, že som hrala ten futbal. Lebo ono to akože dokáže naučiť človeka dosť, že láska k tomu športu, tak celkovo k pohybu. To som hrozne rada, že mám. To, jak sa musí človek prekonávať, či už po zranení, alebo v rôznych fázach futbalového života, tak to určite stojí za to. Že jo? Ja som bola v Sparte, potom som prestúpila do švajčiarskeho Neunkirchu. Tam som bola 3 roky a po 3 rokoch sa nám podarila vyhrať liga. Potom som išla do Bazileju švajčiarskeho, z Bazileju som išla do Verony talianskej a potom do Kolína nemeckého, prvý FC Köln. A potom som sa vrátila naspäť do Sparty. A po 2 rokoch som v Sparte ukončila kariéru. Tie skúsenosti, čo som tam zažila, tak to ma formovalo. Či už sú to ľudia, ktorých som stretla. Ja doteraz mám sieť kamarátov vlastne akože po celom svete. Naučila som sa jazyky a to využívam a je to podľa mňa akože hodnotná vec vedieť. Určite taký nejakej samostatnosti, keď som prišla v 18 sama do Prahy, takej nejakej asertívnosti. Čo som hrozne rada, lebo ja vôbec nie som asertívny človek, ale myslím si, že zdravá asertivita je super mať. Takže to som sa naučila proste hrozne veľa vecí, akože aj od spoluhráčok, aj to, čo som sa proste dupnúť niekedy. Alebo ešte posledná vec, keď som bola zranená, keď úplne nemôže hrať človek futbal rok a pol a potom sa z toho dostane, tak proste to myslím si, že ma postavilo, že taká nejaká húževnatosť. Momentálne sa nachádzame na Strahove v tréningovom centre Sparty Praha, kde teda trénujú aj chlapi, aj mládež. Ja som tu odohrala 7 rokov, tak akože nostalgia na mňa padla, keď som tu vošla do týchto priestorov. Ja keď som bola v zahraničí 5 rokov, 6, 7 sme sa nemuseli ozvať, akože keď to preženiem a prišla som sem a úplne pokračuje tá konverzácia tam, kde skončila. Ja to milujem, také kamarátstva. A také mám aj tu na Sparte. A ja sa tu vždy hrozne rada vrátim, lebo akože, ak som už hovorila, padne na mňa taká nostalgia a teraz vlastne začnem premýšľať, čo sa tu všetko stalo, čo bolo pozitívne, negatívne samozrejme, lebo však to sa deje všade. Ale hrozne to tu mám rada. Dobre. Až po kariére, a to by možno bolo dobré, akože vlastne, aby tie hráčky si uvedomovali, som si uvedomila, že je to ako keby potreba, že má to možno v zadné vrátka, že nebyť úplná píp, ale akože naväzovať vzťahy. Nie proste za tým účelom, ale akože prirodzene a potom z toho môžu plynúť, neviem, pekné spolupráce do budúcna, hocičo, kamarátstva, príležitosti a to je akože fakt pridaná hodnota. A ešte aj UEFA akože na tom si zakladá, aby hráčky, oni veľmi chcú hráčky v hociakých pozíciách, aby pracovali pre ten ženský futbal, lebo si niečo zažili a môžu to dozdať ďalej. Takže to si myslím, že aj Sparta na tomto pracuje, a teda nielen Sparta. Hovorili sme už tu, že ten ženský a mužský futbal, že to proste, že to je ako keby iný šport. To proste sú dva ako keby rôzne športy, alebo je ideálne, alebo je lepšie možno na to tak pozerať a nie úplne to tak porovnávať s tým mužským futbalom. Rozhodla som sa dať ženskému futbalu hlas, lebo je to proste šport, ktorý milujem a to, čo som zažila na ihrisku, tak ja chcem, aby to zažívalo čo najviac báb, aby oni mali tú príležitosť, to je jedno, že na jakej úrovni, alebo kam sa dostanú, nedostanú, ale akože zažiť toho tímového ducha, ktorého som mala možnosť zažiť ja v rôznych tímoch. Proste chcem búrať tie stereotypy o ženskom futbale. Úplne, že banálny, že to není pre dievčatá, že proste, že futbal, že to není hra lebo je to pomalé. Ja to nerozumiem. Ja nerozumiem, že prečo. Akože je tam nejaká proste história v tom, ale nerozumiem, že prečo v dnešnej dobe, akože jasne, niekomu sa to nemusí páčiť, čak to je úplne akože normálne, ale akože nejakým spôsobom ho zhadzovať len kvôli tomu, že sme fyzicky pomalšie, tak tomu nerozumiem. Ja som chcela priblížiť ten ženský futbal tými príbehmi osobnými a tak. A potom zavolal mi jeden producent, ktorý mi povedal, že a ty prečo si tam nezveš nejaké veľké mená futbalové, mužské? A ja, že aha, že vlastne mohla by som, že mám tie kontakty. A tým, že mám tie kontakty, tak on mi akože zase ma nakopol a začala som to viac riešiť. A tým vlastne
sa dá zviditeľniť ten ženský futbal. A ono to tak robí ako keby celý svet, respektíve v Anglicku to ide cez mužské týmy, ten ženský futbal. Takže toto je cesta. Do miest, tam 10 dnes už neumiera. Ja vlastne v Prahe dohromady bývam 12 rokov s prestávkami a ja som si vlastne uvedomila, že mne tu vznikol domov, až keď sa nám narodilo babetko. Nám je tu krásne. Nám, akože Praha je nádherná, hrozne dobre sa nám tu žije, máme super prácu, baví nás tu byť, zdieľať život, všetko, ale akože to slovo domov reálne sme si vytvorili až keď sa nám narodilo proste babetko. Takže 3 mesiace dom, ale to nebolo, že to nie je môj domov, ale proste ten pocit domova až s tým babetkom. Moja priateľka Carmen sa ma začala pýtať, že ty by si chcela babetko? Ja som akože mala fázu, keď nie. A no, že akože, takže ako sa k tomu stavie, že si staršia odo mňa, tak poďme sa o tom rozprávať. Tak to začalo, to bolo asi rok po kariére, keď som mala 35 a po 2 rokoch sú sme z maminy, takže to bolo proste dvojročné, rok a pol rozprávania sa, vybavovania, proces celý zložitý. Nám osobne sa žije 2 maminám hrozne dobre. Čo riešime, tak sú samozrejme tie veci, ktoré prídu s miminkom, napríklad akože to sú úplne že čisto právne veci, úkony, na ktoré napríklad Carmen nemá právo, lebo no to je celožité, lebo sme Slovenky a nemôžeme vlastne mať partnerstvo až, no zložitá vec, alebo sú to také jednoduché veci, že zažívame také akože sa tomu hovorí, že menšinový stres tým, že možno by sme ho nemuseli zažívať, ale zažívame ho. Išli sme k doktorke, k pediatričke a teraz, že dobre, tak povieme, že sme 2 mamy a že teraz, spýtame sa, či môže aj Carmen akože s ním chodiť, keď ja nebudem môcť. S takou maličkou dušičkou sa spýtali, že áno, super, všetko v pohode. A to sú také akože malinké kroky, ktoré vlastne my akože musíme prekračovať. Ale bola som na úrade, no a teda Hugo nemá otca, akože, lebo tam som len ja a ja proste najradšej by som bola, keby tam bola aj Carmen, ale proste toto sú akože také veci, ktoré akože v tom konkrétnom dennom živote zažívame. Ale akože v osobnom živote nám je hrozne pekne. Jeden proste bulvárny plátok vyšiel o nás, lebo sme postli, že som tehotná, tak oni si to prevzali. Z toho vznikol ten hejt a na to reagoval vlastne Refresher a chceli s nami spraviť nejaký fajn rozhovor, kde teda bolo tiež dostatočne hejtu. Každopádne zvládali sme to akože veľmi ťažko, lebo presne človek sa teší na babetko, rieši úplne iné veci a zrazu toto a niekto môže mať argument, tak prečo s tým akože idete von, prečo to zdieľate, ale zdieľame proste náš život a nechceme, aby toto k tomu patrilo. Tak snáď to bol tak nejaký krok, že toho bude tu stále menej a menej, keď to bude nejak viditeľnejšie. Hugišo, ty tu budeš tiež takto behať? Čo? Na ihrisku. Jak sa syn Hugo rozhodne, tak bude, ale bude pravdepodobne každé jedno leto tráviť na kempoch futbalových. Takže uvidíme. Akože nútiť ho nebudeme, ale akože futbalovú loptu asi budeme mať veľmi často pri sebe. Boli sme na zápase na štvrťfinále, keď hrala Sparta proti Viedni. Tak nám dali Sparta, to sú tie kontakty VIP Lounge napríklad, hej. A boli sme sa pozrieť, no keby sme akože nemali možnosť byť v lounge, tak nejdeme, takže oni nám akože toto nám ponúkli. Za čo som hrozne rada, no a bolo to super, no. Videl futbal a ženský futbal prvýkrát. Vítejte na kempech Lua Football Academy. To bol taký môj sen založiť si futbalovú akadémiu. Presne viem kedy, keď som mala 27 vo Švajčiarsku, prišiel k nám technický tréner.
na tréning, že máme technický tréning a ja, že wow. A on nám dával také cvičenia, také som v živote nezažila. A hovorím si, že ja to niekedy budem robiť a ja také cvičenia budem robiť s 6-ročnými, 7-ročnými, aby sa ich nemusel učiť ako 27-ročný ako ja. No a deje sa to. Ja presne tie jeho cvičenia, ja sa na to pamätám a aj som s ním v kontakte. Takže mám svoju futbalovú akadémiu a som za to hrozne rada. Loja Football Akadémia už 4. rok, toto bude 4. rok, čo budeme mať kempy. Pomedzi to mám individuálne tréningy, ktoré sa teraz načas stopli, ale budeme sa snažiť to zase rozbehnúť. No som zvedavá, ako to budeme zvládať s Hugom. Akože Carmen teda bude prítomná na tom kempe, môže si to dovoliť, takže to je super, ale jak to bude prebiehať, to ešte nemáme úplne premyslené, ale bude to musieť s pomocou babičiek a detkov a bratov a sestier fungovať. No tak čo som chcela asi odkazať ľuďom, hráčom, že vždycky sa mi vyplatilo byť sama sebou, aj keď teda to fakt akože môže znieť ako klišé, lebo však to je najlepšie byť sám sebou, ale niekedy to je dosť ťažké a ja som si zažila pár momentov, keď som nebola sama sebou a sa mi to ako keby vyplatilo, že akože mi to život ukázal, že hej, ty si ty nie si niekto iný, lebo potom akože človek vlastne je spokojný a nemá v sebe akože tak nakumulovaný stres z rôznych situácií, ktoré z toho vyplývajú, keď nie je sám sebou, takže byť sám sebou asi.